Bratia a sestry, prajem vám všetkým pekné dobré ráno. Našu spoločnú bohoslužbu začneme mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. To radostné veľkonočné zvolanie, hrob je prázdny, Ježiš vstal z mŕtvych, nám znie aj dnes. Evangelista Ján nás pozýva pozrieť sa na vzkriesenie Pána Ježiša z nového, z ďalšieho uhlu. Preto započúvajme sa spoločne do slov jeho evanjelia. V priebehu druhej piesne pozývam všetky deti k požehnaniu a po kázni a zvesti Božieho slova zaznie pozvanie k stolu Pánovmu. Teraz už začneme pred spevom O Ježiši, tvoje vzkriesenie. O Ježiši,
Sláva na výsostiach Pánu Bohu. S vámi. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravdě pomodlíme sa. Všemohúci Pane náš Bože, veľká je Tvoja láska a dobrota, že nás nenechávaš v opustenosti a neistote, ale obdarovávaš nás veľkonočným požehnaním. Prosíme, aby si upevnil našu vieru, aby sme žili oddane a pokorne a prinášali ovocie nového života. Posilňuj nás v boji proti zlým žiadostiam, aby sme svoje pochybnosti aj pokušenia v sile dôvery v Teba prekonávali, lebo si nás vytrhol z moci zlého, vykúpil si nás zo zahynutia a uisťuješ nás svojou prítomnosťou skrze svojho Syna, nášho Pána, požehnaného na veky. Bratia a sestry, vypočujte si slova dnešného svätého evanjelia, ako sú zapísané v evanjeliu podľa Jána v 20. kapitole. Tu však Tomáš, jeden z 12 prímenom dvojča, nebol s nimi, keď Ježiš prišiel. Povedali mu teda učeníci, videli sme Pána. Ale on im odpovedal, ak neuvidím stopy klincov v jeho rukách, a nevložím si prst na miesto, kde tie klince boli, a ruku mu nevložím do boku, vôbec neuverím. Amen. Bratia a sestry, odpovedajme na slova evanjelia vyznaním našej viery. Verím Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, sedí na pravici, Boha Otca Všemohúceho.
modlíme sa. Pokoj vám, milujte sa, ako ja vás milujem. V Bohu našom radujte sa, ako sa ja radujem. Láska čistá, radosť istá, Boh len láske, nebo chystá. Amen. S úcty voči Pánu Bohu povstaňte a vypočujte si slová, ktoré navezujú na slová, ktoré sme počuli pred malou chvíľou a sú základom nášho spoločného premýšľania, sú zapísané u Jána 20. kapitole. Po 8 dňoch zase boli jeho učeníci dnu, aj Tomáš bol s nimi. A prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, a postaviac sa do prostriedku riekol im: pokoj vám. Potom hovorí Tomášovi: daj sem prst a pozri sa na moje ruky. Daj sem ruku a vlož ju do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale veriaci. Tomáš mu povedal: Pán môj a Boh môj. A Ježiš mu riekol: pretože si ma videl, uveril si. Blahoslavení, ktorí nevideli a predsa uverili. Amen. Bratia a sestry, milí priatelia, od uplynulej nedele sa nachádzame vo veľkonočnom období. Tak ako aj minulý rok, sme najprv prešli pašiovým príbehom, ktorý končil Ježišovou smrťou na Golgote a jeho pohrebom. Veľká noc začína vzkriesením Pána Ježiša, radosným príbehom, ktorého pokračovanie sme dnes počuli z Evanjelia. Pokračuje prvým stretnutím Pána Ježiša so svojimi učeníkmi a stretnutím s Tomášom. Rok čo rok tieto biblické príbehy spoločne čítame, spoločne sa nad nimi zamýšľame. Od minulého roka sme ale o rok starší, každý jeden z nás. O rok skúsenejší, dozretejší, snáď i múdrejší. Kresťanská viera je práve neustálým prelínaním Evanjelia a nášho života. Je odvahou vstupovať znovu a znovu do biblických príbehov, prehlbovať to, čo už vieme, snažiť sa možno, že zistiť viac, vidieť niečo, čo sme predtým nikdy nevideli, prehlbiť vieru. A to práve na základe našich životných skúseností. S našim príbehom vstúpiť do toho príbehu pašiového, do príbehu veľkonočného, do príbehu Pána Ježiša Krista. Už v úvode som spomínal, že atmosférou aj dnešnej nedele je atmosféra radostná. Ale keď čítame slova Evanjelia, udalosti krátko po vzkriesení Pána Ježiša, tak je to všetko iné, len neradostné. Ježišovi učeníci sú schovaní za zatvorenými dvermi v strachu pred Židmi, ako čítame u Jána. Myslím, že je to pochopiteľné. Človek, ktorému dôverovali, človek, ktorého nasledovali, človek, s ktorým, môžeme povedať, úzko spolupracovali, bol zatknutý, obvinený a popravený. Čo sa im asi honilo hlavami?
Posretne nás to isté? Aj nás budú chytať? Aj nás budú zatýkať, obviňovať, zabíjať? Strachom naplnení učeníci sedia za zatvorenými dverami. Pán Ježiš prichádza za nimi, ako čítame skrz tieto zatvorené dvere. A zdraví ich, pokoj vám. Prichádza k učeníkom, ktorí v najrozhodnejšej chvíli, v ťažkej chvíli Ježiša opúšťajú. Rozutekajú sa, zapierajú ho, zrádzajú ho. Za tými učeníkmi Ježiš prichádza a prichádza so slovami plnými pokoja. Žiadna výčitka, žiadne vymenovanie toho všetkého, čo som teraz spomenul. Vy, moji najbližší, nechali ste ma, odišli ste, zradili ste, zapreli ste. Pokoj vám. Pán Ježiš za svojimi učeníkmi prichádza aj druhýkrát. Medzi tým sa odohráva scéna už z prečítaného textu. Učeník Tomáš nebol pri prvom stretnutí s pánom Ježišom. A keď mu učeníci vravia, že je tu a že žije, tak im neverí. Pochybuje. Možno si vraví, čo sa im len stalo. A tiež si myslím, že máme pre Tomáša pochopenie. Tí z nás, ktorí sme sa už s drahým, blízkym človekom rozlúčili, tiež sme nečakali, že ho po troch dňoch niekde stretneme. A ak by nám niekto povedal, áno, stretol som ho, videl som ho, bol tu, tiež by sme si asi pomysleli svoje. Tomáš formuluje ale podmienku, ktorá je svedectvom jeho silnej viery. Nenechá sa utopiť v pochybnosti, ale pochybnosť mu pomáha dostať sa ďalej. On chce vedieť, či je to naozaj tak, ako vravia jeho spolubratia. A formuluje podmienku, až kým nevložím ruku do jeho rán, do jeho boku, neuverím. Ježiš prichádza druhýkrát. S tým istým pozdravom. Pokoj vám. Opäť bez výčitiek. A pozerá sa priamo na Tomáša. Pozýva ho k sebe. Poď sem, vlož svoje prsty do mojich rán. Svoju ruku do môjho boku. A buď veriacim. Nie neveriacim. Tomáš pre našu vieru robí o mnoho viac, jeho neviera je pre nás oveľa väčším povzbudením ako viera učeníkov. Tomáš nám ukazuje spoločne s pánom Ježišom, že pochybnosť je vítaná v blízkosti Ježiša. Ježiš ho nekarhá za to, že pochybuje. Pochybnosť. Pochybnosť na ceste viery. Zažívame veľké veľkonočné tajomstvo. A Tomáš to chce vedieť. Nechce to len tak naivne, nejako. A vidíme, že Pán Boh človeka nežiadá naivnú vieru, ale vieru, ktorá stojí na pevných základoch. Viera, ktorá je i ľudským rozumom premyslená. Ktorá vie. Tomáš chcel vedieť. A Ježiš mu hovorí, aby bol veriacim. Aby vnímal aj to, že je moment, ktorý našim rozumom nevieme spracovať. A myslím, že takým momentom je práve vzkriesenie pána Ježiša. Buď veriaci, nie neveriaci. Tomáš sa nenechal ľahko odbiť. Tomáš vďaka svojej pochybnosti hľadal odpoveď na svoju otázku. Hľadal pravdu. Snáď je nám dnes
v našej dobe, v našom svete príkladom, kedy je pravda často nahradzovaná klamstvom. A o tom klamstve zvykneme potom ešte povedať, že je to alternatívna pravda. No pravda alternatívu nemá. Tomáš nám ukazuje, že viera nie je istota, nejaká nezbúrateľná, neohroziteľná, ale že to je skôr odvaha znovu a znovu vstupovať a ponárať sa do hĺbky tohto nepochopiteľného, tohoto veľkého tajomstva kresťanskej viery. A ukazuje nám, že je to vhodné práve na základe pochybností. Pán Ježiš nám ukazuje, že je to dobré robiť na základe otázok, kedy sa na kríži svojho otca pýta, na čo to bolo dobré. Máme mnoho iných príkladov. Príklady, ktoré sú spojené s krikom a s hádkou s Bohom, ako je to u Jóba. Kedy sa človek dožaduje odpovedi, chce prehlbiť svoj vzťah s Bohom. Tomáš nám dodáva odvahu, aby sme sa neuspokojili s jednoduchými, lacnými odpovediami, napríklad tými ateistickými, že Boh nie je, alebo tými zbožnými, ktoré opakujú stále tie isté vety a pravdivé odpovede. Ale pozýva nás prežiť tento moment, prehlbiť ho, snažiť sa nájsť odpoveď, dopátrať sa k pravde, ktorou je vzkriesený Pán Ježiš. Ježiš Tomáša pozýva k sebe, aby sa dotkol jeho rán. Evangelista Ján nepíše, či všetky pochybnosti, ktoré Tomáš mal, boli týmto zahasené. Možno, že nám práve ukazuje to, kde je možné dotknúť sa Boha, kde je možné Boha stretnúť. A je to práve v ranách. Dotkni sa mojich rán. Tomáš po tomto zážitku zvoláva Pán môj a Boh môj. V ranách spoznal Tomáš Boha. A rán je plný aj náš dnešný svet. Boh je prítomný v ranách nášho sveta. Boh je prítomný v ranách môjho príbehu, môjho života. Boha je možné nájsť v ranách Ukrajiny, Ruska, Palestíny, všetkých miest, kde sa nespravodlivo vedie vojna. Pán Boh je prítomný v ranách, ktoré si spôsobujeme tým, že si napríklad povieme už len preto, že si volil inak ako ja, si zlý, hlúpy, nehodný. Pán Boh je prítomný v ranách, ktoré si spôsobujeme v našich vzťahoch, keď k sebe nie sme úprimní, keď si nadávame, keď sme k sebe agresívni, brutálni. Pán Boh je prítomný v ranách našich tiel, keď bolesť sužuje telo, myseľ. Pán Boh je prítomný v ranách. Prežil bolesť, utrpenie na kríži, sám na svojom tele. V jeho ranách ho môžeme nájsť, tak ako Tomáš. Amen. Bratia a sestry, predtým, než pristúpime k spovedi a k večeri Pánovej, pozývam vás do chvíle ticha, kde bude možnosť zamyslieť sa, pozrieť sa na chvíľu za seba, aký som bol, ako som konal, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo, kde som spravil chybu, kde som zlyhal, kde som ublížil druhému sebe, kde som zhrešil.
a kde chcem Pána Boha poprosiť o odpustenie. Povstaňte a odpovedajte mi pred všemohúcim Pánom Bohom podľa svojho najlepšieho svedomia a vedomia na tieto spovedné otázky. Pýtam sa vás, uznávate úprimne a pokorne, že ste proti Pánu Bohu zhrešili a jeho nemilosť si zaslúžili? Uznávate? Uznávam. Ľutujete kajúcne a úprimne, že ste sa srdcom aj myslením, slovami aj skutkami hriechov dopustili a tým Pána Boha roznevali? Ľutujete? Ľutujem. Veríte, že vám Pán Boh z lásky a milosrdenstva a pre zásluhy, umučenie a smrť svojho syna odpustí všetky hriechy? Veríte? Verím. Sľubujete, že s pomocou Ducha Svätého zanecháte svoje zlé obyčaje, odpustíte previnenia tým, ktorí vám ublížili, budete sa vystrihať hriechov a polepšíte si život? Sľubujete? Sľubujem. A teraz, milí bratia a sestry, vyznajme svoje hriechy vševedúcemu, spravodlivému, ale aj milostivému Pánu Bohu a v úprimnej modlitbe spovedajme sa mu takto. Všemohúci náš Bože, ďakujeme Ti, že vstupuješ do našich životov, že vstupuješ do našich príbehov. Ty vidíš, aké životy žijeme. Ty vidíš, čo sa darí a čo sa nedarí. Ty vidíš, kde zlyhávame ako ľudia, kde sa prehrešujeme voči Tebe. Prosíme ťa pre Tvoju obeť na kríži a Tvoje vzkriesenie. Buď k nám milostivý a posilňuj nás na duchu, aby sme boli lepšími. Amen. Náš milosrdný nebeský Otec vypočul našu modlitbu a prijal ju ako znak nášho úprimného pokánia. Povstaňte a odpovedzte. Veríte, že keď vám teraz ja, nehodný Boží služobník, dám rozhrešenie, odpustí vám Ježiš Kristus všetky vaše hriechy, veríte? Ja teda z poverenia Pána Ježiša Krista, ktorý povedal, ktorýmkoľvek odpustíte hriechy, odpúšťajú sa im. A mocou zverenou mi od Boha cez cirkev udeľujem vám, kajúcim ľuďom, Božie odpustenie hriechov. Robím tak mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Hore srdcia naše, vďaku vzdávajme Hospodinu Bohu nášmu. Zaiste dôstojné je a spásonosné, aby sme Tebe, Pane Svätý, Otče Všemohúci, Bože večný, vždy a všade vďaku vzdávali v mysli.
mene Krista, Pána nášho, pre Neho si láskavý k nám, odpúšťaš nám hriechy a dávaš nám večný život. Preto ťa chválime so všetkými anjelmi a svätými a spolu s nimi voláme. Posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojím. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Pán náš Ježiš Kristus, tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a keď dobrorečil, lámal a dával svojim učeníkom hovoriac, vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva, to činite na moju pamiatku. Dobrorečil a dal im hovoriac, píte z neho všetci, tento kalich je nová zmluva v mojej krvi,
ktorá sa vylieva za vás na odpustenie hriechov. To čiňte, kedykoľvek budete piť na moju pamiatku. Teraz budete príjmať hod pánov, preto sa vás pýtam, veríte, že pod spôsobom posveteného chleba a posveteného vína budete prijímať pravé telo a pravú krv nášho pána Ježiša Krista? Veríte? Nech vás sám pán Ježiš Kristus utvrdí v tejto vašej viere. A teraz pristúpte a príjmite pozvanie Svätej Večere Pánovej.
povolal, sa nebojte. Choďte v pokoji, milosť Božia s vami. Amen. Thank you.
sa nebojte. To, čo bude, to, čo bolo, nech vás netrápi. To, čo bude, toho sa nebojte. Poďte v pokoji. Milosť Božia, buď s vami. Amen.
vás netrápí a to, čo bude, toho sa nebojte. Choďte v pokoji. Milosť Božia buď s vami. Amen. Vás netrápi a to, čo bude, toho sa nebojte. Choďte v pokoji, milosť Božia, buď s vami. Amen.
Za dobrodenie, ktoré sme prijali pri stole Pánovom, poďakujme takto. Všemohúci náš Bože, ďakujeme Ti za pozvanie k Tvojmu stolu, tiež za jedno z miest, kde ťa môžeme osobne stretnúť. Ďakujeme Ti, že sa znova a znova k nám prihováraš. Ďakujeme Ti, že nám pomáhaš našimi novými skúsenosťami oživovať staré, známe biblické príbehy. Prosíme ťa v túto chvíľu, aby si bol s nami, aby si nám dodával odvahy, odhodlania byť lepšími, snažiť sa, polepšovať sa. Ďakujeme za syna Samuela, ktorého si prijal za svojho v svojom svätom krste. Ďakujeme Ti, Bože náš, za každodenné požehnanie, ktorého sa nám dostáva pri zdraví i vekom. Sme vďační spolu našimi sestrami, ktoré sa dožívajú vzácnych životných jubileí. Sme vďační za všetko, čo do našich životov prinášaš. Keď sa zdarí pomoc, keď si prítomný pri operácii. Ďakujeme za všetkých, ktorých si nám do nášho života dal. I za tých, na ktorých spomíname. Keď spomíname na manžela a otca pri druhom výročí jeho smrti. Keď spomíname na všetkých tých, ktorí nás do večnosti predišli. Prosíme, Pane Bože, o chorých, o tých, ktorých čaká operácia, o všetkých, ktorí cítia samotu, skľúčenosť a podobne ako Tvoj syn pocítili, čo je to cítiť sa opustený, cítiť, ako by si mlčal. Prosíme ťa, Bože, za mocných tohto sveta, za tých, ktorí spravujú aj našu krajinu. Nech už sú, akí sú. Nech aj v nich prevláda to, že pravda a láska víťazia nad lžou a nenávisťou. Prosíme, dávaj nám síl, aby sme toto do sveta niesli ako Tvoj Boží ľud. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite Božie požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten je chráni a zachováva srdcia i mysle vaše v Ježišovi Kristovi. Amen. Thank you.
Kristom skriesenie i život, vraví Kristus Pán. Bohu nášmu, poďakujúc, pomodlíme sa. Večne požehnaný Pane náš Bože, nebeský Otče, vďaka Ti za to, že si vzkriesil svojho Syna, nášho Pána, a skrze Neho vytrhol si nás otroctva hriechu a smrti. Obdaroval si nás nádejou večnosti, istotou odpustenia hriechov a pokojom, ktorý prevyšuje každý rozum. Navádaš nás a učíš chodiť v novote života a bojovať dobrý boj viery proti hriešným žiadostiam a slabostiam, proti pokušeniam, ktoré nás ohrozujú. Prosíme o silu Svätého Ducha, keď nás naša vlastná malovernosť ohrozuje, aby sme z milosti Tvojej nad zlom víťazili a raz aj korunu večnosti dosiahli pre česť, oslávenia chválu Tvoju na veky. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasní svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Bratia, sestry, všetkým vám prajem pekný nedeľný deň, všetko dobré v novom týždni. Boží pokoj, buď s vami. Amen. Keď spasený, tam v nebesiach, pred Ježišom raz budú. O Pane, túžim byť tiež medzi nimi a Tebe vrúcnú chválu vzdať. Haleluja, keď bude znieť, haleluja, keď
Keď modlitby, ďakovné raz, z úst verných budú zasnievať. O Pane, túžim byť tiež medzi nimi a Tebe vďaku zaspievať. Keď zavoláš, menáverných, i moje meno zavolaj. O Pane, túžim byť tiež medzi tými, do neba, ktorých povoláš. O Pane, túžim byť tiež medzi tými, do neba, ktorých. Keď spasený, tam v nebesiach, pred Ježišom raz budú stáť. O Pane, túžim byť tiež medzi nimi a Tebe vrúcnú chválu vzdať. Haleluja, keď bude znieť, haleluja, keď o Pane, túžim byť tiež medzi nimi, haleluja, keď bude znieť. Keď modlitby, ďakovné raz, z úst verných budú zasnievať. O Pane, túžim byť tiež medzi nimi, a Tebe vďaku zaspievať. Keď zavoláš, menáverných, i moje meno zavolaj. O Pane, túžim byť tiež medzi tými, do neba, ktorých povoláš. O Pane, medzi tými do neba, ktorý